Čaute, čaute. Robíme live stream, ukážte, čo robíte. Počkaj, to máme to na Facebook. Je to tak, ako to vyzerá. Bolo tam bordo. Práve sme v uprostred scény. Áno, áno, áno. Hádzky znova plise dookola. Takže, nič nerobím, ale nie. Snažíme sa vymyslieť na publicistiku niečo, takže už máme raz, dva, tri, štyri, päť riadky. Výborné. Máme štúdio. Vy to už máte hotové? Ja som práve prišiel zo vedou. A ako to pokračuje teda? Dobre, čo ešte chcete, že proste normálne, reálne nahrať ten lezion?